pokojnom srdci Anglicka, na začiatku 19. storočia, ležal Longbourn, domov rodiny Bennetovcov. V tých časoch bolo manželstvo pre mladú ženu nesmierne dôležité. Pani Bennettová si viac než čokoľvek iné prijala, aby sa jej 5 dcér vydalo za bohatých gentlemanov. Jej manžel, pán Bennet, bol inteligentný a vtipný muž, ktorý s pobavením sledoval snahu svojej ženy. Jane, Elizabeth, Mary, Kitty a Lydia, 5 sestier, každá s vlastnou povahou, vyrastali pod vplyvom túžob svojich rodičov. Samozrejme, aj dievčatá snívali o tom, že si nájdu dobrého manžela. Ako každá rodina, aj Bennettovci chceli pre svoje deti len to najlepšie. V dobe, keď bola povesť všetkým, každý krok, každý pohľad, každý okamih bol scénou z divadelnej hry. Pod ťarchou spoločenských očakávaní bola povesť ženy krehká ako ružový puk. Príchod bohatého pána Bingleyho a jeho priateľa, pána Darcyho, vyvoláva v rodine Bennettových rozruch. Možno ich prítomnosť zažne iskry lásky a priateľstva, ale tiež by mohla otvoriť staré rany a súperenia. Dcery Bennettovcov, plné emócií, musia nasledovať svoje srdcia a urobiť rozhodnutia, ktoré im navždy zmenia životy. Toto je pani Bennettová, matka 5 dcér a duša každej spoločnosti. Dokázala rozveseliť aj tú najnudnejšiu udalosť. Pani Bennettová má jediný sen, aby sa všetky jej dcéry vydali, najlepšie za bohatého a vplyvného muža. Jane, najstaršia dcéra, je stelesnením dobroty. Je to srdečná, milujúca bytosť a na svet sa pozerá cez ružové okuliare. Pýcha svojej mamy. Ale náš príbeh je o Elizabeth, inteligentnej a nezávislej dievčine. Elizabeth je duchaplná a tvrdohlavá, ale zároveň má dobré srdce a je veľmi milá. Mary, prostredná dcéra, je skutočná knihomolka. Namiesto tancovania a plesov uprednostňuje spoločnosť kníh v tichu rodinnej knižnice. Mary je plachá a utiahnutá, ale svet literatúry a hudby jej prináša skutočnú radosť. Catherine a Lydia, 2 najmladšie dcéry, sú nerozlučné priateľky. Ako všetky dievčatá v ich veku, milujú chlapcov a klebety. Čo je na tom zlé však? Nezabudnite, dievčatá, hovorievala často pani Bennettová, najdôležitejšia vec v živote je vydať sa za bohatého muža. Bohatý manžel zaručuje šťastný a bezstarostný život. Lydia, najmladšia z Bennettových dcér, bola ako ranné slnko. Milovala byť stredobodom pozornosti, hravá a energická, ako slnečnica otáčajúca sa za slnkom. No za jej mladosťou a chuťou do života sa skrývali aj chyby, ako škvrny na bielom papieri. Pán Bennet, hlava rodiny, sa často pozeral na svoju manželku a dcéry s jemnou iróniou, ako by ho ich malé nedostatky zabávali. Ale za touto maskou ľahostajnosti sa skrývala hlboká láska ku všetkým jeho dcéram, najmä k Elizabeth. Každý člen rodiny Bennettovcov mal svoje klady a zápory, no všetkých spájalo nezlomné puto, ktoré im pomáhalo prekonávať životné prekážky. A tak sa začína príbeh tejto živej rodiny. Čakajú ich mnohé výzvy, ľúbostné zážitky, rodinné búrky a prísne spoločenské normy. Správa sa šírila dedinou ako oheň. Bohatý pán Bingley, je na ceste. A kto iný ako mladý, pohľadný a zámožný pán Bingley sa ubytoval v Netherfield Parku. Pani Bennettová bola nadšená a neustále opakovala: nie je to úžasné? A potom prišiel ten veľký deň. Pán Bingley dorazil v sprievode svojej sestry a najlepšieho priateľa, pána Darcyho. Bingley bol veselý a priateľský mladý muž a zdalo sa, že Jane si ho veľmi obľúbila. Ale pán Darcy bol chladný a odmeraný, ako vločka snehu uprostred leta. Čoskoro všetci hovorili o jeho správaní a vzhľade. Ich príchod priniesol do pokojného života v Longbourn zásadnú zmenu. Priniesol so sebou nádeje, ale aj nečakané zvraty. Darcyho pýcha a Elizabetín predsudky sú ako 2 voly, ktoré ťahajú voz opačnými smermi. Elizabeth vidí Darcyho ako arogantného a nafúkaného muža, ktorý sa na všetkých pozerá z vrchu. Jeho arogancia ju privádza do zúrivosti. Darcyho však priťahuje Elizabetina inteligencia a samostatnosť. Jej nezávislá povaha ho úplne fascinuje. Ich vzťah je ako zložitý tanec, plný kontrastov, horkosladkých spomienok a nedorozumení. Pri každom stretnutí medzi nimi lietajú iskry, slová sú ako šípy. Príchod Bingleyho a Darcyho do Longbourn obráti pokojný život dediny hore nohami. Elizabeth si nie je istá, čomu má veriť. Na jednej strane je nahnevaná kvôli Darcyho arogancii, ale na druhej strane nedokáže ignorovať jeho príťažlivosť. Jane a pán Bingley sa do seba zaľúbili na prvý pohľad. Pán Bingley, dobrý a očarujúci gentleman, bol uchvátený Janinou krásou a jemnou povahou. Ich prvé rozhovory boli trochu nesmelé, no časom ich láska rozkvitla.
smiali sa a usmievali sa čoraz viac a láska, ktorú k sebe cítili, sa dala vyčítať z ich očí. Na plesoch vyzerali ako stvorení jeden pre druhého, tancovali s gráciou a eleganciou. Trávili spolu čarovné večery. Ich láska bola zrejmá pre všetkých. Ľudia v Longbourn boli presvedčení, že Jane, ich milovaná Jane, bude mať šťastné manželstvo, ako z románu Jane Austenovej. Pani Bennettová bola na vrchole šťastia a všetkým rozprávala o svojom úžasnom budúcom zaťovi. Dokonca aj Elizabeth, ktorá bola spočiatku trochu skeptická, začala veriť v Bingleyho lásku. Pozorovala svoju sestru s láskou a dúfala, že Jane bude vždy šťastná. Áno, dalo by sa povedať, že slnko zašiel za mraky. Darcy vrhá temný tieň na šťastie Jane a Bingleyho. Darcy sa obáva o povesť svojho priateľa a nie je nadšený z myšlienk, že by Bingley skončil s dievčaťom, ktoré nie je z rovnakej spoločenskej vrstvy. Pýcha a predsudky ho úplne pohltia a Darcy sa pozerá na rodinu Bennettovcov s pohrdaním. Myslí si, že Bingley sa zbláznil a že priepasť medzi ním a rodinou Bennettovcov je príliš veľká. Nakoniec Darcy presvedčí Bingleyho, aby sa vrátil do Londýna a Netherfield zostane prázdny a opustený. Jane je z toho zúfalá a smutná, ako princezná, ktorá stratila svoju korunu. Elizabeth je na Darcyho nahnevaná. Je presvedčená, že on je zodpovedný za trápenie jej sestry. V jej srdci horí oheň zúrivosti. Jane stále premýšľala nad Bingleyho odchodom, keď do Longbourn dorazil nový hosť. Bol to pán Wickham, atraktívny a vznešený dôstojník. Wickham si svojou zdvorilosťou a šarmom rýchlo získal srdcia všetkých, najmä Elizabeth, ktorá sa o neho začala zaujímať. Wickham a Elizabeth sa rýchlo spriatelili. Počas jednej z ich prechádzok sa Wickham rozhodol Elizabeth prezradiť svoj životný príbeh. Wickham sa priznal, že Darcy sa k nemu správal neospravedlniteľne kruto a nespravodlivo. Jeho príbeh Elizabeth hlboko zasiahla a utvrdil ju v presvedčení, že Darcy je zlý a bezcitný človek. Elizabeth bola teraz presvedčená, že pod maskou Darcyho arogancie a chladu sa skrýva krutý a bezcitný muž. V srdci Alžbety začína rásť nenávisť voči Darcymu. Medzitým si Wickham získava jej priazeň. Alžbeta verí každému Wickhamovmu slovu a odmieta vidieť pravdu. Každým dňom sa jej odpor k Darcymu prehlbuje. Ale za Wickhamovým šarmom sa skrýva sebecká a vypočítavá povaha. Pre dosiahnutie svojich cieľov sa nezastaví pred ničím. Wickham zasial v Alžbetinom srdci semienko pochybností a nenávisti a vytvoril medzi ňou a Darcym priepasť. Nádej, že Alžbeta a Darcy prekonajú svoje nezhody, sa s každým dňom zmenšuje. Silence Pecek. Nečakaný návrat pána Darcyho z cesty prekvapil celú rodinu Bennettovcov. Alžbetu zaskočil a zarazil svojou žiadosťou o súkromný rozhovor. Potom, úplne nečakane, pán Darcy Alžbete vyznal lásku a požiadal ju o ruku. Ale namiesto radosti vyvolali Darcyho slova v Alžbete ešte väčšiu neľúbosť. Spôsob, akým hovoril o Alžbetinej rodine, o ich spoločenskom postavení a finančnej situácii, bol chladný a vypočítavý, čo Alžbetu veľmi urazilo. V jeho žiadosti o ruku necítila úprimnú lásku ani vrúcnosť. A tak ju vnímala ako urážku seba samej aj svojej rodiny. Takýto chladný a vypočítavý krok si Alžbetino srdce nikdy nezískal. Darcyho vyznanie lásky, plné pýchy a predsudkov, bolo úplným opakom úcty a na affection, ktoré Alžbeta hľadala u svojho budúceho manžela. Alžbetina odpoveď prišla ako búrka, uvoľňujúc všetku silu jej dlho potláčaného hnevu. Odmietla ho s opovrhnutím, kritizujúc jeho aroganciu, pýchu a nedostatok úcty k jej rodine. Obvinila Darcyho zo zlomeného srdca Jane a z klamstiev, ktoré šíril o Wickhamovi. Darcy zbledol, keď si uvedomil, že bol odmietnutý. Jeho srdce bolo zlomené a nádej vyhasla. Až keď uvidel Alžbetu nahnevanú a zranenú, Darcy si uvedomil svoje chyby. Ponižovaný a so zlomeným srdcom Darcy opustil Longbourn bez slova. Alžbetu zviera smútok a sklamanie po neočakávanom odchode pána Darcyho. Jeho slová ju hlboko rania a ani jej rodina ju nedokáže utešiť. Ale potom prišiel list, ktorý mal všetko zmeniť. Bol od pána Darcyho. Písal, aby vysvetlil svoje činy a obhájil sa pred jej obvineniami. So srdcom búšiacim v hrudi, Alžbeta vzala list a začala čítať. S každým slovom sa jej myseľ viac a viac otvárala a odhaľovala pravdu, o ktorej netušila. Pán Darcy v liste vysvetľuje, prečo tak náhle odišiel. Priznáva, že pánovi Bingleyovi poradil, aby sa držal ďalej od Jane, pretože neveril, že ho Jane naozaj miluje. Teraz to pán Darcy ľutuje.
Uveduje si, že jeho pýcha a predsudky mu zatemnili úsudok a spôsobili, že sa mýlil v rodine Bennettovcov. Pán Darcy tiež odhaluje pravdu o pánovi Wickhamovi, klamárovi, ktorý sa pokúsil oklamať aj jeho vlastnú príbuznú kvôli peniazom. Elizabeth je šokovaná tým, čo číta v Darcyho liste. Jej presvedčenia sa otriasajú. Pravda vychádza najavo. Elizabeth sa cíti zahanbené a nahnevané, ale zároveň začína vidieť dobrotu a česť v Darcyho správaní. V Longbourn, v pokojnom kúte, kde rodina Bennettovcov viedla pokojný život, prichádza škandalózna správa. Lydia, najmladšia z Bennettových dcer, zmizla. Hovorí sa, že utiekla s tým šarmantným Wickhamom. Správa udrela ako blesk z jasného neba. Je to hanba a potupa pre rodinu Bennettovcov. Útek dcery s mužom je neodpustiteľný hriech. Zlá správa sa šíri ako oheň a všetci o tom šepkajú. Rodina Bennettovcov je v stave šoku a zúfalstva. Pán Bennet nestráca čas a vydáva sa hľadať Lydiu. Darcy sa objavuje ako skutočný hrdina z rozprávok, ako by ho sám osud poslal zachrániť rodinu Bennettovcov. Tento muž je odhodlaný zabudnúť na svoje ego a pýchu, aby pomohol Bennettovcom v ťažkých časoch. Potajomky ako pravý gentleman sa Darcy vydáva hľadať Lydiu a Wickhama. Ide až do Londýna, obrovského mesta, kde sa ľahko stratiť. Nájde Wickhama a ponúkne mu peniaze výmenou za to, že si vezme Lydiu. Využije svoje bohatstvo a vplyv, aby zachránil česť rodiny Bennettovcov. Skutočný hrdina. V tých časoch nebolo nič dôležitejšie ako česť a štedrosť. Darcy ukazuje svoju pravú tvár. Ušľachtilý a obetavý muž, pripravený riskovať všetko, aby pomohol druhým. 5 seconds of silence. Hoci sa zdalo, že Lydína situácia sa vyriešila, tieň škandálu stále visel nad rodinou Bennettovcov. Elizabeth bola ponorená do svojich myšlienok. Na jednej strane bola Darcy mu nesmierne vďačná za jeho dobrotu, ale na druhej strane nemohla zabudnúť na jeho aroganciu a to, aká mylná bola jej prvá domnienka o ňom. Bola z toho zmetená, ale aj Darcy sa veľmi zmenil. Jeho arogancia a samolúbosť zmizli, stal sa skromnejším, láskavejším a zrelším. Uvedomil si svoje chyby a prevzal zodpovednosť za svoje činy. Náhoda alebo osud? Život ich opäť priviedol k sebe. V jeden nádherný slnečný deň sa nečakane stretli na pokojnom a odľahlom mieste v malebnej anglickej provincii. Aj keď atmosféra bola trochu napätá, medzi nimi bolo stále cítiť zvláštne puto. Darcy sa pozrel Elizabeth do očí a úprimne sa jej ospravedlnil za svoje minulé správanie. Tentokrát už žiadne veľkolepé sľuby ani vášnivé vyznania. Darcy vyjadruje svoju lásku k Elizabeth úprimne a bez zábran. Priznáva, že ho okúzlil Elizabethin intelekt, jej samostatnosť a silný charakter. Je ako pravý princ, ktorý sa zalúbil do odvážnej princeznej. Elizabeth jeho žiadosť o ruku prijíma, dojatá jeho úprimnosťou a skutočnými citmi. Zdá sa, že osud ich predurčil byť spolu. Ich láska prekonala všetky prekážky, pýchu, pochybnosti aj spoločenské konvencie. Dôverujú si a vážia si jeden druhého a spoločne si budujú budúcnosť plnú lásky večnej ako hviezdy na nebi. Slnko zapadá nad Pemberley a kúpe celý majetok do zlatistého svetla. Darcy a Elizabeth stoja vedľa seba, držia sa za ruky a hľadia na oblohu. Ich príbeh je príbehom o zmene, prijatí a hlbokej láske. Spoločne prekonali mnoho prekážok od spoločenských predsudkov až po vlastné vnútorné boje. A nakoniec našli svoju pravú lásku v náručí toho druhého. Teraz hľadia do budúcnosti, pripravení začať nový život plný šťastia. Príbeh Darcyho a Elizabeth nás učí o sile odpustenia a kráse skutočnej lásky. Ďakujeme, že ste s nami nahliadli do sveta pýchy a predsudku. Ak sa vám tento príbeh páčil, dajte tomuto videu like, prihláste sa na odber nášho kanála a zdieľajte ho s priateľmi. Vaša podpora pre nás veľa znamená. Uvidíme sa pri ďalšej epizóde. Náš príbeh sa blíži ku koncu. Zastavme sa na chvíľu a pouvažujme nad krásou a nadčasovým posolstvom románu Pýcha a predsudok. Príbeh Darcyho a Elizabeth nás učí o dôležitosti vzájomného porozumenia. Tiež nám ukazuje o osobnom raste a sile skutočnej lásky. Aj keď sa ich príbeh skončil, ich láska inšpiruje ľudí dodnes. Ďakujeme, že ste sa k nám pridali na tejto ceste stránkami ľubostného príbehu od Jane Austenovej. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mu like, prihláste sa na odber nášho kanála a zdieľajte toto video s priateľmi. Vaša podpora pre nás veľa znamená a inšpiruje nás k tvorbe nového obsahu. Uvidíme sa v ďalšom videu, v ktorom budeme objavovať nové príbehy, rozširovať si obzory a obohacovať svoje vedomosti.
pretože každý príbeh má svoje vlastné jedinečné posolstvo a cenné ponaučenie. Takže zachovajte si svoju zvedavosť a predstavivosť živé. Do skorého videnia a príjemné čítanie.